Disgusting black creatures. Get out of my... Dobrý deň vám všetkým prajem. Dnes som si najal otroka, ktorý sa tvári, že má moc. No nič, ideme na to. Prečo tu je len tak kotol pre Boha? Mimochodom, dnes ideme sa pozrieť na to, čo ja zvyčajne robím počas svojho mačacieho života. Lebo more, ja som kocúr, keď ste si ešte nevšimli Hej, chcete vidieť, čo dokážem? Aha, ináč tá kolobežka patrí mne. A ozaj, ešte táto čas a čo robíš? A to som ti chcel dať jedlo, ale tak čo? Majestátna hora pomenovaná po mne. Skájova hora. Dobre, končíme, čaute. Ja si dám teraz toto tunak. Haham hum him hame.